Áno, dobre. Dobre. Zápas so Svätým Jurom 10:35, trošku sa začína skôr. Chceme hrať, chceme hrať. Za rozhodcom. Poď Matúš, bum! Jaj, ale do toho štrikovaného, Matúško! Vieš, čo je to štrikované? Poďte vyššie. Poďte vyššie. Marto, poď vyššie. David, Gabčo, poďte vyššie. Podaj, poď! Poď teraz, poď teraz. Lepšie, lepšie, David, lepšie. Zdrom. Do pohybu, David. Myslím. Dobre, Aďo, až do brany. To je ono, to je ono. Ešte, ešte, Aďko. Usi pomáhaj, to je ona. A usi pomáhaj, usi pomáhaj. Dobre. Choď, výborná práca. Ja, škoda neprešla. Myšlenka dobrá. Dobrá myšlenka. Gabčo, druhá strana, Gabčo. Jeden. Poď na zem, je tvoj. Poď, Gabčo. Dobre, dobre, pred loptu, pred loptu. Jeden. Stop. Brankár. Ale plachtilo to. Karu, poď sem na polku. Paťo. Je tretia minúta. 0-0. V tretej minúte. Ešte! Už aj Karola! A šláp až do brány! Gól, paráda! Dobre! Výborne! V tretej minúte Karol, gól 1-0. Poď. Ešte viacej ideme, ešte viacej, poď! A znovu! Maxo, kľudne, Maxo! Výborne! Dobre, Karči! Výborne, Karol! A už dajte gól, dobre? A poď! Stredáme! Poď majú tu aut, Riko, tu sa vymente a ustavujú to. Na skočenej štvrtej minúte stredáme na stavu 1-0. Dobre. Do pohybu, nestojíme, do pohybu! Poď! Dobre, Ivo, ešte Dano, hraj ešte. A poď teraz, Erik, poď! Výborne, Filip. David. Dobre zastavená akcia. To sa musí rozdajnúť, nech ma komu náraz. Vybehni, Paťo, tu poď. Lebo tam išiel do mne telo. Už si pýtajte si, chalani, to je ono, Samčo. To je ono, Erik, to je ono. Ešte naháňaj. Tak sa pomáha. Dobre. Ešte lopta, no! Poď! To je ona, Dano, vynikajúca akcia, krása! 2-0, Dano, štvrtá minúta. Dano, pekná akcia, samostatná. Ale streľba, presne toto, streľba. Streľba častá, poďme. Poď a znovu. Maxo! Pomôci sám. Už veľa, posúvaj veľa, to je ono. Poď Ivo, poď ešte. A na čiari, Filip je, to je ona. Jeden. Spracuj, dobre. Nechoď. Teraz poď. A už si pýtaj si. Dobre, a už posúvaj, to je ono. Skoro nevadí. To je ono. Filip, ty? Už. Ešte. Poď Ivo! Ivo, poď! Dobre, Ivan! Dobre, Mišo. To je ono, poď! Maxo! Mišo, keď si nechceš... Vyššie! Situácie kovo v obrane. Zobrem si hráča! Na testo! Ty odplač hráča! Ivo! Kam ideš, Ivan? Čo je z takéto situácie kovo v obrane, to je dosť nebezpečné.
Teraz poď, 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 poď! Brankár. Nevadí, dobre, naspäť, svoje, hraj! Ešte. Proti! Výborne, ešte! Není konec! Dobre, Ivan, dobre, Ivan! 2-1. Šiesta minúta, hrám ďalej, nevadí, nevadí, poď! Hrajvočko. Poď Gerikovi, bližšie Gerikovi. Ideme hneď, Ivo, Samo! Ideme hneď! Poďme! Poď! A gúľaj! Už! Nevadí, Ivo, poď! Dobre, Ivo, dobre, Ivo, dobre, ostaň, Ivo! Na čiari, chvíľočku, posta! Samo! Poď. Na čo čakáš, keď si položí na zem loptu? Samo! Na čo čakáš, mi vysvetli? Však položenie je súčasťou hry, hrám! V 7 minúte striedame. Poď, Ivo! Stav 2-1. Výborne, Matúš, dobre, upratané. V tej situácii dobre. Čo je, nie? Tak nechceš hrať, alebo čo? Karo. Dobre, predloptu sa postav. Musí byť gól. Erik, to musí byť gól, počuješ ma? Maxo. Traja je veľa asi. Tam máš hráča, Marcel. Ne všetci k nemu. K sebe. Len trá bránu. Výborne, Damino. Erik, nie. Poda hráčov, majú roh. Hráčov si pober. Takto reaj na tých troch. Maxo! Vysunca. Tréner povedal, vysunca, pútaj ho. Ivan! Tu poď s nimi! Pútaj ho. Franka, Damino, hraj! Poď, škoda, dobrá myšlienka. A hráčov. Skočí ho. Ivo, ešte. Teraz Matúš. Dobre. Poď sa mu naháňaj. Áno. Až do brany. Neurobiť ťa. Výborne. Je tvoj. Ešte Aďo. Poď Ivan. Výborne. To je ono. Pokračuj. Ešte vytlač ho. Není dokončený, vytlač ho. To je ono. Dobre, Ivo. Erik, poď svoje. Ivo, poď. Hraj. 9. minúte. Poď, David, hore. 2-1 pre nás. Poď mu. Poď bližšie. Pozri sa. Počkaj, proti musíš. Pekne. Maxo, ty. Výborný Max, ešte Max. Lopta iba Maxo. Pekná. Ešte Aďo. Strela! Dobre. Dobre išiel, Karol. Počkal si, ja mohol ísť tam do pán. Aďo Koperov už. Ne, Aďo, nabehni si. Zober si loptu. Jaj! No! Luftujeme to. Ešte. Nemôže vás. Dvoch. Poď. Dajú Aďovi. Ešte po lopta iba. Dajú odnohy, lebo sa zá. Veľa. Sám. Raj. Nie. Hraj, rovca, súčasť, hraj. Dočak, nevalaj sa. Ustoj to. Nevoste tú loptu! Už posúvaj. To je ona, už odaj. Ja, škoda, dobrá myšlienka, dobrá. Poď. To je ona! Bum! Jaj, už to aj lavačkou! Udri to tam. Poď. Poď tam, David! Maxo, nemôžete takto spraviť, ja keby sa ani nebol, Maxo. Ukludni to! Dobre, nevadí. Nevadí, Alex. Poď, Maxo. Polčas teraz. Už pípam, polčas. Dobre, hodí a polčas.
Pol čas. 2-1.